V centre Košíc si dnes môžete kúpiť byt alebo aj životný štýl, ktorý vám zarába. Otázka je, chcete bývať alebo aj mať náskok. Sme na Štúrovej ulici, len pár krokov od všetkého, doslova čo robí centrum centrom. Tento trojizbový byt má viac ako 90 m2, čo v centre znamená jediné. Žiadne kompromisy v priestore. Kompletná rekonštrukcia, dubové podlahy, trojsklá, to znamená komfort, ticho a kvalita, ktorú cítite na prvý krok. Ale teraz príde to, čo z toho bytu robí niečo úplne iné. Máme tu 25 m2 na sklad, biznis alebo dobrá investícia. Väčšina bytov vám dá bývanie, tento vám dá možnosti. Otázka nie je, či je tento byt dobrý. Otázka je, kto ho pochopí ako prvý. Zavolajte.